Oci, nechceš sa so mnou naobedovať? Ďakujem, Oli, ale musím dokončiť jednu súrnu vec. Takže nechceš jesť? Teraz nie. Dobre, ale to nie je veľmi zdravé. No možno, ale teraz fakt nemôžem. Oci, ak sa teraz nenaješ, tak do hodiny zaspíš. Okej, okay. Čo chceš? Tak išiel som si niečo uvariť a myslel som si, že by sme sa mohli nájsť spolu, ale keď nechceš, tak nevadí, nebudem ťa rušiť. Sa lepšie obeduje. Aj tak trávime spolu málo času. Čo chceš variť? Neviem, na čo máš chuť. Obložené chlebíky so salamou? Dal by som si skôr niečo teplé. Tak je tu zelenina, je tam ryža. Ryža so zeleninou? To je všetko. A? Ešte sú tu kuracie prsia. Tak kura z rýžou a zeleninou. Čauko. Nie, nič nerobím, a ty? Už si obedoval? Nie, ešte nie. Tuto s otcom. Nie, určite mu to nebude vadiť. Dobre, tak sa vidíme, čauko. Kto to bol? Juro. Pozval si ho na obed? Nie, on ma pozval, idem za ním. Nevadí ti to však? Ale... Vedel som, že to pochopíš.